Teraz si, priatelia, v rámci tohoto slova pridáme aj skutok, pretože nebude stačiť slovo, ale nebude stačiť ani len skutok samotný. Táto kombinácia v podobe zvyku bude pasovanie na rytiera. To znamená to, čo formálne, opticky, urobila si niekoho rytiera. Asi ste všetci videli film Kráľovstvo nebeské. Možno ste si všimli, pre vás možno nečakanú vec, že mu dával facku so slovami, aby si si to lepšie zapamätal. Tam je polovička pravdy. Skutočne prvotné pasovanie pozostávalo z facky. A tá facka bývala aj dosť často silná. Len nebola tam formulácia, aby si to zapamätal, pretože on si to zapamätal veľmi dobre aj tak. Ale príjmi tento úder, lebo facka je potupný úder, povedzme si úprimne, príjmi tento úder bez odplaty, ale už žiadny iný. Potom nasledoval ten úder. Lenže počas, ako sa rytierstvo vyvíjalo, facka sa javila už príliš potupná. Tak vymysleli takú vec, že rytier, ktorý ho pasoval, vzal svoj meč, zahnal sa a na plocho mečom ho udrel z boku po ramene. Tie rany neboli celkom slabé, dosť často ten človek dokonca spadol na zem od toho úderu. Že bolo to potupné, ale bolo to potupenie mečom. A meč nepotupí rytiera v plnom rozsahu. Takže zase tam bola tá istá formulácia, príjmi tento úder a už žiadny iný. Až neskôr v priebehu vývoja sa do samotného aktu pasovania prepracoval taký formalistický a symbolický charakter tých troch symbolických úderov, ktoré si o chvíľočku ukážeme. Pánoš Juraj z Lúčky, v mene Božom, v mene svätého Michala, nebeského rytiera, v mene svätého Juraja, pozemského rytiera, príjmi tieto tri údery s pokorou a bez odplaty, ale už v živote žiadne iné. Vstaň, rytier Juraj. Samozrejme, všetci poznáme viac alebo menej tieto symbolické údery ako akt pasovania, ale v skutočnosti slovo pasovanie znamená opásanie rytierským opaskom. To znamená, tými údermi nekončí ten akt. To len bolo dovršené odovzdanie od rytiera k rytierovi posolstva tej cti. A potom nastáva to druhé kolo, kedy rytier vstáva na výzvu svojho pasujúceho rytiera, zdvíha ruky a pristupujú k nemu z pravidla slúžky, sluhovia, panuši alebo pážata so zlatými ostrohami, ktoré mu pripnú na nohu, či klaknú si k nemu, on stojí a pripnú mu ostrohy. A prichádza, môže byť všelikto, ale môže to byť aj dáma v tomto prípade, a prinesie ho zlatom vybíjaný opasok rytiersky, pretože zlatý opasok to robí opticky spolu so zlatými ostrohami z rytiera, pasovaného rytiera. A samozrejme znamená to, že od tej chvíle, keď je opásaný týmto opaskom, je povinný sa správať na úrovni pasovaného rytiera a nesmie sa napríklad človeku pod svoju úroveň vzdať ani za cenu straty života. Máme na to krásny príklad zo storočnej vojny, ktorý potom neskôr prevzali do filmu Excalibur, kedy rytier utekajúci z prehratej bitky bol dostihnutý panošom, ktorý ho kopijou, keďže rytier už kopiu nemal, tak ho zrazil z konia a pri páde na chvíľku stratil vedomie, panoš zoskočil z konia, otvoril mu prilbu, oprel mu svoj meč o hrdlo a hovorí, pane, vzdajte sa. A na tomu ten rytier hovorí, si pasovaný? A mu hovorí, nie, som panoš. V tom prípade kľakni a podaj mi svoj meč. Podivné želanie človeku, ktorý je vlastne v situácii porazeného. Panoš tak urobil, on vzal od neho meč, pasoval ho na rytiera, hoci ho mohol v tej chvíli napríklad zabiť, ale to by bolo práve pod rytierskú úroveň. Pasoval ho na rytiera, potom odovzdal meč a vzdal sa mu, lebo už mu bol rovným partnerom a vážil si, že ten dotyčný ho porazil. Takže to je rytierske správanie a takto sa vlastne rytier má správať celý svoj život nekompromisne k pravde a k spravodlivosti a k tomu, čo my dnes hovoríme, že fair play. Ešte tu mám jednu takú maličkosť, vrátim sa k tým ostrohám. Mnohí ľudia, keď vidia rytierske ostrohy, a to často majú oveľa dlhšie tie tyčinky, na ktorých to je, a väčšie kolieska, majú pocit, ježiš, tie koni tým strašne trpeli, chúďatá, oni ich tak týrali. To je práve tá hlúposť. Keď rytier sedí na koni, po rytiersky, nemôže mať nohy tak pri sedle,
ako mávajú jazdci, že tá peta vychádza na ten bod, kde toho konia dráždi a vie mu dávať pokyny. Má nohy vpredu vypnuté, aby sa mohol vzoprieť o rasochu sedla pre náraz kopie od protivníka. V takom prípade musí mať dostatočne dlhú tyčinku, aby dočiahol na miesto, kam má dočiahnuť tá noha. A zároveň musí možno prejsť cez nejaké tie čabraky, pretože ten koň bol pokrytý ochrannými čabrakmi. Takže aby pocítil ten ďobanec, a nie je to brutálny ďobanec, pretože čím väčšie koliesko, tým viac sa krásne šmíka, takže pošteklí toho konia. A ten dlhý pohyb mu môže spôsobiť väčší signál na posluchnutie pokynu. Pretože rytier by nikdy svojho konia netýral. Pretože rytier mal v svojom koňovi verného druha do boja. Takže tam rytierstvo je z jednej strany ľudský pocit a z druhej strany je to, čo sa vyskytuje vo všetkých rytierských symboloch, že kôň je znak a symbol vernej poslušnosti. Máme tu ranosledoveký meč a štít. Meče v tom čase nemali veľmi špicatý hrot. On bol síce brúsený, ale do oblúka. Aby neuviazol v štíte protivníka, pretože štíty mali takmer všetci zbrojne. A potom bolo treba ťažko páčiť ten meč zo štítu. Ak stojíte so štítom vpred, musíte mať chránené čo najviac, najmä rameno, lebo to by ste mohli nenápadne dostať, po ňom ani neviete. A potom samozrejme vám spoza toho štítu vidno hlavu a predsunutú nohu. Keď je koleno vpredu, je ľahkým terčom a je to provokácia pre protivníka. Keď zaútočíte, vaša vysunutá ruka môže byť pre ňoho lákadlom a provokáciou, pretože po nej by ste mohli ľahko dostať. Preto si všimnite, že všetky útoky vediem tak, aby som si ruku kryl až do poslednej chvíle a von nevysuniem pesť pred štít, ale ostáva stále za štítom skrytá a len čepel vyletí dopredu z rôznych poloh, ktoré sú štandardnými strehovými polohami toho systému, ktorý vtedy už bol veľmi prepracovaný. Meč a štít má ešte jednu dôležitú vlastnosť a to je tá, že môžete urobiť aj akože chybu, ale musíte si byť vedomí toho, že tam tá chyba je a že to bude pravdepodobne lákadlo pre protivníka, čiže môžete to použiť ako pascu. Teraz som predviedol rôzne body, seky a tak a keď príde kolega, všimnite si, že on už stojí v takom preventívnom postoji, aby jeho koleno nebolo vysunuté, aby teda som nemal lákadlo ísť mu po kolene. Lenže ja som koleno vysunul preto, lebo ja mu to ako lákadlo dávam a vo chvíli, keď zaútočí, tak s tým rátam a vykryjem ho a zasiahnem ho súčasne s tým, ako je videl svoj útok. Keď presuniem v útoku ruku, okamžite po nedostanem, samozrejme, z jednej alebo z druhej strany. Pochopiteľne, ak to chcem spraviť ako lákadlo, urobím to, ale rátam s tým, že v poslednej chvíli tam nasuniem štít, a to už či z jednej, z druhej strany. A od tej chvíle pokračujem zase s rozšírením svojho útoku, pretože toto je len predohra. V tej chvíli, keď sa dostanem na vnútornú stranu jeho štítu, tak on to už má ťažké v tej chvíli. A toto práve obracaním štítu, aby sme sa dostali dovnútra jeho zostavy, aby sme mohli bodnúť alebo seknúť, tak to je jedna z veľkých inteligencií boja mečom a štítom. Samozrejme, keď zaútočím takýmto spôsobom, tak super ma pozmol chce zase na hlave. Ja si tú hlavu vykriem, a otvorím si jeho zostavu priečkou a udriem ho obidvomi zbraňami. To znamená, toto otváranie si protivníka priečkou, teraz si to ukážem len samotný ten fakt, sa udieje takýmto spôsobom. A všimnite sa, zase som na vnútornej strane jeho štítu, môžem prebrať na štít alebo meč zaviazať a udrieť z obidvoch strán. Vážení priatelia, ideme si uvariť pivno-chlebovú polievku. To znamená pivo, tak 3 deci na osobu podľa smedu a hladu, chlieb, čo najčernejší, pivo by inak malo byť tmavé. Ten chlieb, ak bude oschnutý, nevadí, dá sa aj nalámať. Potom na niečom ho musíme upražiť, to znamená, môže to byť v tomto prípade slaninka, môže to byť aj masť. Potom potrebujeme samozrejme sol, korenie, pochopiteľne. Keď to celé spracujeme, tak výsledok si ešte dochutíme medom, pretože výsledok bude horký. A to ostatné uvidíme pri príprave. Ja tam ešte dávam aj trošku cibulky, pretože milujem cibulku a tá nie je priamo súčasťou toho pôvodného receptu.
A znovu rímska múdrosť. Bohatstvo múdremu slúži, hlupákovi rozkazuje. Divicie enim apud sapientem virum in servitute sunt apud stultum in imperio. Opäť Seneca.